Takže čauky, já vás vítám při mojom dalším díle z hry Minecraft a dneska bych chcel vám ukázat můj domček, můj bratrantov domček. No, takže už tu jsem tu našel chybu a nevím, proč mám tyto věci u seba. No, takže ukážu můj domček. Tady to něco dokončím. Na čo mi tu sedí a já to opravím. Takže doufám, že to nepukne. No, konečně. No, takže dneska bych vám chtěl ukázat ten dom. Takže to je moje druhé poschodí. Ani nevím, jak se teda ani. Tak to je moje prvé poschodí, to jsou moje věci. A tak. A vždy tyto. Takže tu by mám můj bratranec Raptor 21 a tu by mám můj druhý bratranec Ghost. No tak dneska by som chcel ísť na pár jedlo a som vám poukazoval nejaké tie veci. Alebo vardory. No, vardory. No, takže tak. Tu sú tieto svetlice. No a tu sú tieto. Tu je cobblestone, alebo no, normálny kameň. No, tu je normálny kameň. A tu je uhlie. No. Vlna. Tu sú tie kamene, ale stade som nič nebral. Tu niekedy som bral, stade tiež nič, ani stade som nebral železo, ani stade, nič som stade nebral. No, toto už zoberiem si. Mám strašne rýchlu lopatu, to si mohli všimnúť. Že to bude strašne rýchlo, lenže tieto bloky neviem na čo mi budú, ale proste ich zoberiem, keby som ich potreboval. No, na portál. No a portál by som chcel robiť v nejakých iných dielov. No a dúfam, že budú ešte veľa videí z nejakých hier. No a tieto bloky vôbec nepoužívam. To je jak sa hovorí, ani ľudne. Ja nemám rád Reddit, ja nepoužívam Reddit. No, takže tak. Pôjdem home. No a keby som mohol, tak by som vám ukázal tento, ako oni tu majú dom. No, prečo som si to neukladil? No, tylko už dojdem. To sme si urobili takú chodbičku. No. Kde som šikovka a som si to neukladal. A tie bloky mám preto, lebo keby som ich náhodou potreboval. Dneska by som chcel ísť aj niečo poťažiť. Mám dosť rovín, ale vždy treba všetko položiť. Tak ja neviem, ja by som chcela takto urobiť, že sa budem podkopávať podo mnou a uvidíme, či tam bude niečo také zaujímavé. No, tak to nebude to až taký zábavný dneska. Neviem ešte ako, lebo to je moje prvé video, budú strašne veľa, uhlia máme dosť. A keď tak to bude. Zlato, to som nečakal, zlata nemám, nič nemám zlata, vôbec nemám zlato. Diamanty mám, 200 taký som vyťažil. No a tak kedy v PvPčke napríklad sme hrali a tam sme niekoho zabili, tak sme si podávali tie veci nejaké také. A tak ktoré veci si vyrobil a tu mohli by byť diamanty. Mohli by tu byť niekde blízko. Lenže kto vie. Ich tu môže byť aj tak lenže to môže byť láva. Viete, aké je pravidlo? Kde je vody, tam je láva. Kde tu asi nebude láva. Tu nič není.
Škoda. Som myslel, že to budú diamanty. Ale ja som si nezobral, viete čo? Tieto torče. Museli sa ho... sa napoptáme a ideme. Nemôžem skakať, neviem prečo. Asi ho už len doplním. No. Cobblestone sme mohli dať to, tak pekne, to nebude potrebovať rudy, by som to mal dať niekde. Neviem, ale som ho tam dal kde. To mám diamanty. No pomaly 3 staky. No 2 staky som minimálne vyhral v PVPčke, ale polovicu staku som si aj vyťažil trošku. No. Nejaké uhlie, no ešte tu máme sklo, nedoupracené. No, čo som to chcel ja vlastne? Nejaké svetlo. Že... Tak. A ja... Tak. No to bude stačiť. No bude až veľa, by som povedal. No, ale aj na zásoby bude treba. No a toto dáme 5. No stačí aj menej točiek na to. No, prepáčte, že to kľúčik, ale babka si ju. Že, počujem. No. Kde to bolo vlastne? No, skoro som tam spadol, keď to tam bolo. Čo to bolo ďalej? Á, to bolo ďalej. To niekde tuto. Nie, to bolo ďalej, ešte tu bolo toto. Ale by som to, no to by som neprežil. Z tamtej výšky sa to tak dalo. No tak, ja som tu dal nejaké svetlo, aby ste niečo videli. No o tom som hovoril a tu bude 100% niekde diálo, utekajme. Dobre, nech to nepríde ku nám. Ale tu musím dať ďalšiu točku, no tak. To ešte krajšie. No si zakopneme trošku ďalej a tam sa ideme pozrieť ďalej. No. Prepáčte, že to prvé video, čo som dával, to som hral Counter-Strike, lenže dačo, čo sa stalo, neviem, čo sa stalo, že ja nič nevidím. No, 100% ani vy nič nevidíte. No. Prečo tu je vždy láva takde? Toto musíme nejak obísť. No dúfam, že tu nebude láva. Čo ona je až tu? Dobre, toto kopeme, lenže ho je presne pod nami. Som povedal. Počkajte. Nebojte, ja to spravím. Tu dole budú láva, alebo nie. To bolo čoromoro. Lenže ona je všade. Tá láva. No. Ona je až kde? Tu končí. No to musím odkopať, aby som sa chcel tam dať dostať. Tu musím stať, no ani tady sa nedá. No, už som tady sa to dá trošku. Pozdrav sa do videa. Čo? Pozdrav sa do videa. Čaute, moje meno je Flauska. No. Bratranci bývajú. A už si sa s nimi, no vieš. No aj to som myslel. Ale teraz natáčam toto, že ťažím. Môže sa nevňa portiť, keď až ten
Ne, a musím, že začala do těch. Čo? Neviem, čo hovoril. Polska. Zrušil. Sklamal. Musím sa pozrieť, koľko natáčame. Sa bojím, že to prekazím. 10 minút. To ešte maličko. Že žiadne diamanty, ani takto. Prepáčte, že mi zavolalo FOSK, ale tak ja som nevedel, že mi bude volať. Som to neočakával. No. Zase nič nevidíme a zase lava. Prečo je tu toľko veľa? Musím sa to zase odkopať. Kde až tam. Tá lava bude pokračovať. A tam už nie je lava, či? Lenže ne. Tak idem pomaličky dopredu. Že aj tu je láva, neviem ako sa to dostáva tá láva a tu je zase láva. To môžu byť diamanty, prosím, zlato. Toto musí dopratriť do diamantov. Zlato, diamanty možno. Nie sú tu diamanty. Vidíte, ale tak. Možno, že to tak nebudú, kto vie. Vidíme. Ne sú tu diamanty. Prečo ste ma sklamali diamanty? Som sa tak tešil, že tam budú diamanty. A tak musím ísť ďalej, proste, no čo teraz sa nebudem vzdávať. Diamanty, možno, že tu budú niekde. Čo? To tak dopratujem, že nič tu není. Okrem vody tu a lavy. Trošku nudný, čo? Tak ja som nevedel, čo dom máme. To len také ukážkové, lebo ja tu nebudem veľa točiť na týmto serveri. Už 2-3 videá, skončím to, možno ani toľko. Musím dať už home, lebo už aj vás to nudí. Možno. Neviem. Ale máme veľa surovín. To teší, že máme zlato, lebo zlata nemám veľa, ani cobblestone, preto ma to tak teší. Aj trošku. Čakajte. Sú žiny s takým, ja sa už nemám z toho boja, už mám strašne neporiadok v tomto. Torči sa všade zídu. Aj železo, toto, celkom more zlato. A železo mám kopu, že pozrite sa. Je to pre mňa ľahké ako železo, železo je vždy veľa. Ako zo začiatku, podľa toho na akým serveru hráte. Fakt. Tak ja by som to pomaly aj ukončil, prepáčte. No a môžete mi povedať, sa spýtať niekoho, že prečo nie sú skiny. Alebo noča, alebo ja neviem koho, alebo keď vy to viete, ja neviem, buď taký plugin alebo niečo také. Lebo na každým serveru som ešte si nevedel taký server, ktorý išiel. No tak, ja musím vypnúť video, musím zapnúť hypercam, lebo sa mi to vždy. No a ja by som to pomaly ukončil. Tak čauky. Ja som to nevypol ešte. Prečo to vždy... Ja som zabudol, tak prepáčte.